Ak máte záujem pomôcť nám s prototypovaním tohto nového nápadu, kontaktujte nás prosím e-mailom a pošlem vám prototyp na testovanie a získam vašu spätnú väzbu. Problém, ktorý sa snažím vyriešiť, je nasledovný. Tu môžete vidieť, že mám dva adaptéry, ktoré pasujú na flexibilný riadel. Toto je štvrťpalcový alebo 6 mm a toto je 8 mm alebo 5/16. Bežné stroje, ktoré používajú tento typ adaptéra a krimpovacieho systému sú Rigid K9 1102 a Rigid K9 1204 a Milwaukee Fuel. Problém, ktorý máme, je, že keď toto nakrimpujete na koniec riadela, použijete na to robustný krimpovací nástroj, ktorý pripojí tento adaptér k riadelu. Ale ak to potrebujete rýchlo vymeniť, tam nastáva problém, pretože vo väčšine prípadov musíte celý riadel vyhodiť a kúpiť nový. Alebo v niektorých prípadoch, ak nájdete adaptér, aj tak musíte nájsť nejaký krimpovací nástroj, aby ste adaptér nakrimpli na riadel. Takže mať sadu takýchto nastavovacích skrutiek, ktoré pomáhajú udržať to na mieste, by výrazne uľahčilo výmenu tejto časti, ak by ste ju potrebovali vymeniť. Jediný problém je, že nevieme, či tieto rozmery budú pasovať na ten stroj, či je v tom stroji dosť miesta, aby sa tam zmestili a ako dlho to vydrží v porovnaní s krimpovaním a práve preto hľadáme trochu pomoci. Ak máte záujem, prosím, kontaktujte nás. Náš e-mail nájdete v spodnej časti našej webovej stránky. Ďakujeme za sledovanie.